a sme tu zas. Policajné autá, ktoré tam nie sú pre srandu. A zas za to môže nejaký pajac s airsoftkami. Prečo sa toto deje? Občas sa stane, že sa nejaký mozgový atlét objaví v správach, pretože sa rozhodol, že pôjde na verejnosť s nezakrytou airsoftovou zbraňou. V tomto konkrétnom momente sme tu mali rôzne prípady. Či už ide o lobotoma v okne z Gale Blasters, alebo chlapcov v okne strieľajúcich po Rómoch, ktorí vraj Rómovia neboli a hlavne boli vopred dohodnutí. Veď samozrejme, že áno. Problém však je, že tieto incidenty očierňujú airsoft a hráčov, ktorí vedia, že pušku vyťahujeme iba na ihrisku alebo v kontrolovanom prostredí bez ohrozenia iných ľudí. Ale keď sa nad tým spätne zamyslím, dojde mi, že 90% prípadov ide o ľudí, ktorí si kúpili pušku len tak, že budú strieľať na záhrade do plechoviek bez chuti pridať sa do našej komunity. Potom im ale príde ako super nápad naložiť pušky do púzdra a ožratí ich vyťahnuť na verejnosti. Běžte si dál, jo? Běžte za tu zastávku, paní taky, běžte si za tu zastávku, jo? Na chvilku. Jo, jo, jo. Hej, takže parčík, proste není to v nejakom lesiku, je to proste niekde priamo v meste. Samozrejme, už tu vidíme nejaké flašky, nejaký ruksačik. Ešte další zbraň. Ale vypadá to všechno na kuličky. To je umyč. Ale to bude, to je všechno plastový. Dívej. Ty vole. Další kuličky. BLS-ka. Hochu, to je veľmi pekné, že tu majú poriadne airsoftové púzdro. To je všetko veľmi pekné. Mohlo to ostať v tom airsoftovom púzdre. Hej. Mohlo to tam ostať. Další kuličky. Takže dechová zkouška 2,65. Kámo. 5 promile alkoholu v dechu, jo? Obě osoby zajištěny. Pelona Echo. Ty. Vybraně bere s sebou. No, velmi pekne. Velmi pekne. Hej. 2,62. 1. 2,05 promile alkoholu v dechu. Ale to vidíte, že prostě to je... To je nějaké dezole. Hej, toto to nebude airsofťak, to je proste dezole. Hej, český klasický dezole. Typek nejaké ACUčka digitály. Snežné. To sú proste, to sú dezole, to nie sú, toto nie sú airsofťaci. Ani náhodou. Hej, tuto vidíme nejakého Sokoma. VSR-ku nejakú. S bipodmi. Ale to proste vidíš. To proste vidíš, že toto je nejaká klasická snipa kúpená za 110 eur niekde v nejakom airsoftovom obchode. Ale proste aj toto, vieš, čo... Jak tých ľudí proste posielajú preč kvôli bezpečnosti všetkých. Proste chlapci si tu vyložili pri nejakom pomniku mejdanosť. Normálne na bezdomovcov mejdanosť si vyložili, popíjajú. Veľmi by ma zaujímalo, čo tam s tými puškami robili. Rád by som sa na to pozrel. Mne to poslalo asi 30 ľudí a dokonca aj môj vlastný brat mi to poslal. To je už dobrá halus, keď sa to dostane aj k môjmu bratovi. Poďme si pozrieť komentáre. To je samozrejme môj komentár, ja som na to musel hneď reagovať. Aj bože. Parada. Tak to by malo byť, kolikrát som potkal airsofťaky, jak to nosí normálne na zádech, v civilným prostoru. Borci si neuvedomujú, že docela dosť ľudí má zbrojak kategórie E a legálne nosí za opaskom ostrov. Jaké čo? Jaké Ečko? Za opaskom nosia Ačkary. Jej, tak toto je zase nejaký oný. Mohlo by sa pak stáť, že si budeš takhle mávať z airsoftkou kolem sebe a dojde k tebe frajer z ostrov. A môže dojsť k nedorozumeniu. No to je pravda. To je fakt pravda. Ale akože človek, ktorý má ostru, si tiež nemôže dovoliť len tak začať po niekom strieľať. Čo je to za človeka pre Boha z toto? Nejaký extrémny mudrland. A hlavne, hej, airsoftiaci. Kámo, toto neboli airsoftiaci. Neverím tomu, že to boli airsoftiaci.
Vôbec. Slušná nenávisť sa v priebehu pár let zmenila, pred pár lety sme mohli po Praze jezdiť normálne s polokrytými zbraniami, teraz človek vyjde s guličkou testovať mimo civilizáciu a stejne ho hneď niekto napráska. Toto je tiež zátele, ty vole. Ten človek asi nevie, aké je momentálne vo svete a dokonca aj u vás v Čechách dianie, hej? Ty, jak to nemôžeš chápať? Jak toto nemôžeš chápať? Ty vole, na tom Facebooku sa zase objavila sebranka, kámo. Tak toto je riadny, ach, bože môj. A hlavne, ona je v poriadku, keď človečik pôjde s airsoftkou mimo civilizáciu vyskúšať si svoju pušku. Kámo, to není taký problém. Problém je, že títo lofasovia sú v meste so zbraňou, tak si už ty retardovaný. Prosím vás, českí airsoftiaci, upracte si tých vašich kolegov. To je strašné. Pak sa divíte, že školák ponese ostrov do školy, proste to nemá co delať v civilnom prostoru, dnes je iná doba, tak sa mení i pravidla. Takéto komentáre by tam mali byť. Nie toto. To čo je pre Boha. Ale líbí sa mi, jak ten studovaný pán policista říká tlumič. Divej sa, poklepe tým hliníkovým tlumičem o tú betonovú zítku. No a? Veď študovaný policajt nemôže komunikovať ako človek? To je jedno, že či to je plastové alebo hliníkové. Proste chytil to do ruky a vedel proste, že to nie je reálna vec. What the fuck, prečo riešiš takú chujovinu, človeče? Tu je úplne iný problém. Buďte radi, že keď im niekto zavolá, že niekto niekde beha so zbraňou, že to idú riešiť. Pretože keby to nešli riešiť a boli by posraní, tak by mohlo veľa vecí skončiť fakt špatne. Toto je strašná, toto je strašná, lebo to... Ježišmarja. Poďme si ale vysvetliť, čo sa vlastne stalo. Dvaja páni sa vybrali do mestského parku v Brne, ktorý je blízko gymnázia. Tiež máte PTSDčko s tou školou v Prahe? Toto ale znamená, že tento parčík je dosť frekventovaný a o okolo idúcich ľudí nie je núdze, takže nečudo, že to vyvolalo rozruch. Hlavne zvedomím toho, čo sa stalo v Prahe. Kto by to povedal, že? Vieme, že ľudia sú srandisti, ako napríklad chlapec na Instagrame, ktorý si fotil pušku na storku s textom Teraz je rada na mne. Len pár dní po atentáte. Čistý dilino. Vôbec sa nejdeme teraz spoločne čudovať tomu, že na miesto prišla zalarmovaná polícia. Polícia, ktorá zaistila mužov a údajné zbrane. Na mieste sa našla plastová snajperka, pištol s guličkami, beleskami. Čereštička na torte, chefe, dávalo sa im fúkať, pretože sa páni policajtom nepozdávali. Jeden muž nameral 1 promile a druhý 2,6. Poďme si dať malé technické okienko. Človek, ktorý má za normálnych okolností zbrojak, má v hlave vytlačenú poučku o tom, že airsoftka spadá pod kategóriu D. Takže sa s ňou nepočíta ako s hračkou, ale so zbraňou. A pri manipulácii so zbraňou nesmiete mať v sebe alkohol. A už vôbec vyťahovať ju na verejnosti. Otázka na teba, chefe. Máš nejakého známeho, ktorý si kúpil airsoftku na to, aby s ňou strieľal na svojej záhrade do plechoviek? Hej, máš takého? No, dobre, povedzme, že teda takého máš. Prosím ťa, chod za ním, pošli mu toto video a nech si ho pozrie. A teraz, ak toto video sleduje ten tvoj kamoš, nech ma počúva. Neopúšťaj svoj pozemok so svojou airsoftkou. Ostaň s ňou na dvore a neprovokuj okolie, pretože ten tvoj kamoš, čo ti toto video ukázal, chytí hajzlový zvon a strčí ti ho tam, kam slnko nesvieti. Pretože nie je nič horšie pre airsoftiaka alebo airsoftovú komunitu ako takú, ako podobné incidenty. A samozrejme ešte okrem toho začínajúci airsoftoví hráči, ktorí si nakúpia brutálne drahý gear a myslia si, že sú zrazu vojenskí veteráni a potom to tak aj na tých ihriskách vypadá. Ale to už je téma na iné video. Napíš mi teraz do komentára, ako ťa ovplyvnilo toto video. Môžeme tam začať veľmi zaujímavú diskusiu na túto tému. A co dalo? No, vidíme sa na boisku. Airsoftovom boisku. Na miestach vyhradené k tomu, pretože zbraň kategórie D, vieš, bez alkoholu a bez tvojej mamy. Teda pokiaľ máš 18, potom musíš prísť aj s mamou.